A čo ak to, čo najviac poškodzuje vaše auto, nie je vážna nehoda alebo zabudnutá výmena oleja, ale drobné návyky, ktoré každý deň opakujete? Väčšina vodičov bez toho, aby si to uvedomovala, robí veci, ktoré postupne opotrebujú ich motor, prevodovku, brzdy, pneumatiky a palivový systém, bez toho, aby si to vôbec všimli. Znepokojujúce je, že tieto návyky sa zdajú byť úplne normálne. Preto ich milióny ľudí naďalej opakujú. Deň za dňom sa škody potichu hromadia na pozadí, až kým sa jedného dňa nerozsvieti kontrolka, nezlyhá súčiastka alebo vás neprekvapí mastný účet za opravu. Dobrou správou je, že mnohým z týchto problémov sa dá úplne vyhnúť, ak viete, na čo si dávať pozor. Spoločne sa pozrieme na 7 zákerných každodenných návykov, ktoré môžu skrátiť životnosť vášho auta a stáť vás peniaze. Niektoré z týchto chýb sú prekvapivo rozšírené a je veľká šanca, že aspoň jednu z nich práve teraz robíte aj vy. Pozorne sledujte, pretože ak tieto návyky napravíte, môžete ušetriť tisíce eur a jazdiť bez starostí ešte mnoho rokov. Zvyk číslo 1. Jazda s podhustenými pneumatikami. Jazda s podhustenými pneumatikami sa môže zdať neškodná, ale časom spôsobuje vážne poškodenia. Keď je tlak príliš nízky, pneumatika musí vynaložiť väčšie úsilie na udržanie kontaktu s vozovkou, čo zvyšuje valivý odpor a núti motor spotrebovať viac paliva, než je potrebné. To nie len, že znižuje energetickú účinnosť, ale zároveň vystavuje celý pohonný reťazec zbytočnému zaťaženiu. Zároveň sa pneumatika opotrebúva nerovnomerne, čo znamená, že ju budete musieť vymeniť oveľa skôr, než ste plánovali. Nadmerné trenie tiež spôsobuje výrazné zahrievanie vnútra pneumatiky, čo zvyšuje riziko jej prasknutia, najmä pri dlhých cestách alebo v horúcom počasí. Okrem toho môže utrpieť aj stabilita vozidla, keďže riadenie je menej presné a brzdenie menej účinné. Najhoršie je, že väčšina vodičov si problém uvedomí až vtedy, keď už sú škody napáchané. Preto je udržiavanie správneho tlaku jednoduchým, ale mimoriadne užitočným zvykom. Chráni vašu bezpečnosť, zlepšuje výkon a predlžuje životnosť vašich pneumatík. Zvyk číslo 2. Zanedbávanie podvozku. Väčšina vodičov nikdy nerozmýšľa nad tým, čo sa deje pod ich autom. A práve tam často začínajú tie najvážnejšie poškodenia. Podvozok je neustále vystavený náročným podmienkam, ako je voda, blato, posypová soľ a odlietavajúci štrk pri každej jazde, najmä na poškodených alebo mokrých cestách. Postupom času toto vystavenie spôsobuje hrdzu a koróziu, ktoré postupne oslabujú kľúčové prvky dôležité pre bezpečnosť a výkon vozidla. Súčiastky ako brzdové potrubia, výfukové systémy a prvky zavesenia kolies sú obzvlášť zraniteľné, pretože sa nachádzajú priamo vystavené pod vozidlom. Hlavný problém je v tom, že väčšina vodičov si všíma len to, čo vidí na povrchu a úplne ignoruje, čo sa deje pod vozidlom. Keď je hrdza viditeľná zvonku, vnútorné poškodenie je často už veľmi pokročilé a nákladné na opravu. Preto je pravidelné čistenie a kontrola podvozku také dôležité. Umožňujú včas odhaliť problémy, skôr než sa rozšíria. Starať sa o to, čo je pod vašim autom, nie je len údržba, ale ochrana pevnosti a bezpečnosti vášho vozidla z dlhodobého hľadiska. Zvyk číslo 3. Neustále brzdenie pri jazde z kopca. Mnohí vodiči si neuvedomujú, že jeden z najškodlivejších návykov sa objavuje hneď, ako začnú klesať z kopca. Držať nohu neustále na brzdovom pedáli sa môže zdať opatrné, ale v skutočnosti to spôsobuje intenzívne teplo a trenie v brzdovom systéme. Dlhodobý stály tlak môže viesť k javu zvanému vyblednutie brzd, keď ich účinnosť klesá práve vtedy, keď ich najviac potrebujete. To tiež spôsobuje predčasné opotrebovanie brzdových doštičiek a kotúčov, čo vás núti k nákladným výmenám oveľa skôr, než by bolo potrebné. V extrémnych prípadoch môžu prehriate brzdy dočasne stratiť svoju brzdnú schopnosť, čím sa z obyčajného zjazdu stáva nebezpečná situácia. Prekvapujúce je, že mnoho vodičov si túto prax osvojí bez toho, aby vedeli, že existuje oveľa bezpečnejší spôsob, ako kontrolovať rýchlosť. Ak namiesto neustáleho brzdenia radíte nižší rýchlostný stupeň, necháte motor prirodzene pomáhať regulovať vašu rýchlosť. Tento jednoduchý vodičský návyk chráni vaše brzdy, zvyšuje vašu bezpečnosť a poskytuje vám lepšiu kontrolu pri všetkých zjazdoch. Štvrtý zlozvyk – jazda s takmer prázdnou nádržou. Jazda s ukazovateľom paliva neustále blízko nuly sa môže zdať neškodná, ale časom môže vášmu autu spôsobiť vážne škody. Keď je hladina paliva príliš nízka, palivové čerpadlo už nie je správne chladené ani mazané benzínom, čo ho núti pracovať viac a zvyšuje riziko prehriatia a predčasného zlyhania.
Zároveň sa usadeniny, ktoré sa prirodzene tvoria na dne nádrže, môžu nasávať do palivového systému, čo hrozí upchatím palivových filtrov a znížením účinnosti motora. To sa môže prejaviť trhaním, zaváhaniami alebo dokonca nečakaným zhasnutím motora počas jazdy. Najhoršie je, že mnohí vodiči si škody uvedomia až vtedy, keď je potrebná drahá oprava. To, čo sa zdá byť malým pohodlím, sa môže postupne zmeniť na vážny mechanický problém. Preto je udržiavanie aspoň štvrtiny nádrže jednoduchým, ale účinným zvykom. Chráni váš palivový systém, zvyšuje spoľahlivosť a umožňuje vášmu motoru dlhodobo pracovať v dobrých podmienkach. Zvyk číslo 5. Nechávať motor dlho bežať na voľnobeh, aby sa zohrial. Mnoho vodičov si myslí, že nechať motor dlho bežať na voľnobeh je najlepší spôsob, ako ho zohriať. Moderné motory sú však v skutočnosti navrhnuté tak, aby dosiahli svoju optimálnu teplotu oveľa efektívnejšie počas jazdy. Nechať motor dlho bežať na mieste nezlepšuje jeho výkon. Len to zbytočne plytva palivom a spôsobuje zbytočné opotrebovanie. V skutočnosti môže dlhodobý voľnobeh viesť k neúplnému spaľovaniu paliva, čo časom podporuje usadzovanie uhlíka vo vnútri motora. Toto usadzovanie môže postupne ovplyvniť účinnosť, plynulosť chodu a celkové zdravie motora. Tiež spôsobuje vyššie emisie bez akéhokoľvek skutočného prínosu pre vaše vozidlo. Mnoho ľudí pokračuje v tomto starom zvyku v domnienke, že tým chránia svoj motor, no v skutočnosti je to naopak. Správny prístup je vyraziť pomaly po krátkom zahriatí a nechať motor prirodzene sa zahriať pri ľahkej záťaži. Táto jednoduchá zmena pomáha zlepšiť spotrebu, znížiť opotrebovanie a udržať váš motor dlhodobo čistejší. Zvyk číslo 6. Pokračovať v tankovaní po prvom vypnutí pištole na čerpacej stanici. Snažiť sa natankovať až po poslednú kvapku môže pôsobiť, že za svoje peniaze dostanete viac, ale v skutočnosti to môže spôsobiť viac škody ako úžitku. Keď pištol cvakne, nie je to náhoda. Je to signál, že vaša nádrž dosiahla svoju bežnú kapacitu. Pokračovanie v tankovaní po tomto cvaknutí môže natlačiť tekutý benzín do časti systému odparovania paliva, ktoré sú určené na spracovanie pár, nie tekutého paliva. Dlhodobo to môže poškodiť komponenty ako uhlíkový filter a ďalšie časti systému, čo vedie k nákladným opravám a nečakanému rozsvieteniu kontrolky motora. Problém je v tom, že väčšina vodičov si neuvedomuje, že spôsobuje škody, pretože následky sa často prejavia až po mesiacoch alebo dokonca rokoch. To, čo sa na čerpacej stanici zdá ako neškodný zvyk, môže potichu spôsobiť drahé problémy neskôr. Na budúce, keď pištol cvakne, odolajte pokušeniu pokračovať. Zastaviť pri prvom cvaknutí je jeden z najjednoduchších spôsobov, ako ochrániť váš palivový systém a vyhnúť sa zbytočným opravám. Zvyk číslo 7. Preťažovanie auta, branie ďalších pasažierov, batožiny, náradia alebo ťažkých nákladov sa môže zdať bezvýznamné, ale môže to vystaviť vaše vozidlo značnému zaťaženiu. Každé auto je navrhnuté s maximálnou prípustnou nosnosťou a jej prekročenie núti kľúčové komponenty pracovať ďaleko za hranicami ich možností. Motor musí vyvíjať väčší výkon, prevodovka znáša vyššie zaťaženie a brzdy musia pracovať intenzívnejšie, aby vozidlo zastavili. Zároveň podvozok neustále nesie túto nadmernú hmotnosť, čo urýchľuje opotrebovanie tlmičov, pružín a ďalších súčastí. Dokonca aj vaše pneumatiky tým trpia, opotrebúvajú sa rýchlejšie a sú náchylnejšie na prehriatie alebo prasknutie. Môžete si tiež všimnúť zvýšenú spotrebu a pomalšie reakcie, najmä pri zrýchľovaní a v zákrutách. Poškodenia často vznikajú postupne, čo uľahčuje ich prehliadnutie, až kým nie sú potrebné nákladné opravy. Dodržiavanie nosnostných limitov odporúčaných výrobcom je jednoduchý zvyk, ktorý pomáha zachovať výkon, zvýšiť bezpečnosť a predĺžiť životnosť vášho auta. Dobrou správou je, že každý z týchto návykov môžete napraviť už dnes. Malé zmeny vo vašom štýle jazdy a údržbe auta môžu vášmu vozidlu pridať niekoľko rokov života a ušetriť vám tisíce eur na opravách. Starajte sa o svoje auto už teraz a ono sa vám odvďačí ešte mnoho ďalších rokov.